zaujímavá, čo je v telke. Zvieratá sú také cool. Napríklad pozrite sa na tieto dve. A vedeli ste o tom, že prvé zviera na celom svete je pes? Čo? Áno, dáva to logiku, pretože pes má byť ľuďom najlepší kamarát alebo niečo, tak dáva to zmysel logicky, pretože pes je najlepší kamarát, takže on musí byť prvé zviera, že? Čo? Ne, nebolo. Luigi, bol si tuto, jak už nejak 5 hodín si iba kúkal niečo? Počkej, čo je to? Čo tam to je jaká blbosť? Ja viem, že nedáva to zmysel. Čo iba hovorím, že choď von, pretože nebol si už dlho von. Mário vedie noc. Aha, jasne, noc. Tak čo je to? Čo je to? Aha, tak asi je vonku teda deň. Dobre, Mário, tak idem von. Okej, ja zatiaľ si pozriem čokoľvek on pozera. A viete o tom, že druhé zviera na svete bola mačka? To ani nedáva logiku. Mačka je tiež. Ja nechápem, prečo Luigi pozerá tieto veci. Okej, a čo mám robiť? La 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 la. Toto môže byť dobré. Nefunguje to. A to mi nejaká omrvinka. Palica. Ha, hi, ha, ha, ha. Jo, toto je dobré. To bola reálna opica. Vieš, radšej idem spať. To bolo divné. Čo na svete? No konečne sa vôbec stalo. Zvieratá! Áno. Čo? Ja som na strome. Poďte sem. Ja, nač. No tak ten týpek ma buchol palicou. A chcem pomstu. Takže, jaký je plán? Ja mám nápad. Môžeme ho ukradnúť, keď spí a niečo s ním spraviť. Vieš čo? Dobrý nápad. Poďme na to. Okej. Ja som na strome. Myslím, že spí. Áno. Vyzerá to tak. Tak poďme. Okej, máme ho. A čo teraz? Čo? Čo? Kde som? Vidíš, kto ho prebudil. Počkaj, vy rozprávate po slovensky? Ahoj, ahoj. Strom. Tak ty rozprávate po slovensky, tak môžeme byť kamaráti. Naozaj? Ale ty si ma buchol s paličkou. Mňa uteká, bál som sa. Sorry. Asi to dáva zmysel. Okej, tak chcete niečo robiť? Teď som predsa mačka, tak môžeme hrať schovku. Okej, tak ja budem hľadať. Jej, schovka! Tu ma nikto nenájde. Sem. Áno, sem. Miau. Našla som to najlepšie. Tu. Ako som bol. 3, 2, 1. Okej, schovaný, idem. Hej, našla som ťa. Čo teď, niekto je tu? Mám ťa. Aké mám všetkých? Niekoho som nevynechal? No, vynechal si nášho kamaráta Pandu. Tak idem na to. Mám ťa. Ja som na strome. Okej, ty nehráš schovku? Ja som na strome. No tak ideš dole? Mám ťa. Ja som na strome. Vieš, ukážem na to. Počkaj. Vieš, som si toto nepremyslel. Čo teď nás niekto nájde a vás chytí? A už nebudeme kamaráti. Mám nápad. Poďte so mnou.
Prečo by sme ti mali veriť? Že som váš kamarát. No, fér. OK, poďme. I tak sme tu. Schovajte sa tam, prosím. OK, poďme na to. OK, tak poďme. OK, vyzerá, že všetci ste sa tam natrepali. To je asi tá strom. OK, tak papa kamaráti. Papa. Aké môžem zase pozerať? A čo, Maria, čo robíš? Iba pozerám túto blbú vec, ktorá nedáva žiadny zmysel. A vedeli ste o tom, že nejaký random týpek nakreslil Mona Lisu? To je dobrý zvierací fakt. Prestal si hovoriť o zvieratách pred 3 hodinami. Aha. A tak to je koniec. Áno, koniec. Ahoj. Máš pravdu, toto naozaj nedáva žiadny zmysel. To robí veľa zvuku. A budem sa na to pozrieť. A čo teď by si sa nepozrel? Vieš, čo je tvoj problém, nechaj ma. Vieš, nechcem aby... Tak, moje tajomstvo skončilo. I keď to... Vieš čo, iba sa pozriem. Ale ne. Ja toto nie, iba moji kamaráti. Luigi, to sú zvieratá. Luigi, tvoja malá hra skončila. Volám políciu. Ne. Čo polícia? Hej, mami, podri sa na túto opicu. Táto zoologická je taká cool. Ja už asi viem, čo znamená polícia.